podcast Drive Tesla Live. Príbehy zo života, lifestyle, zaujímavé inšpirácie a reálne skúsenosti našich hostí. Peťo, znova ťa vítam v našom podcaste. Pre tých, čo nesledovali minulú časť, máme ako hostia už druhý raz Petra Douhuna, ktorý okrem toho teda, že bol ministrom hospodárstva počas úradníckej vlády, tak je teraz človek, ktorý sa venuje autonómii, ktorý sa venuje, môžem povedať, že robotom a zavádzaniu vlastne autonómie v rámci dopravy na Slovensku do, dúfajme, skorej praxe. Vítaj u nás. Ďakujem veľmi pekne. Ty už si vlastne mal možnosť zažiť autonómne vozidlá, taxíky a autobusy predtým. Aké si mal pocity z toho, že vezie ťa robot? Aj tá skúsenosť, ktorú som mal najprv v Číne a potom v Spojených štátoch, vychádzala z toho, že ak máme iniciatívu, ktorá spája štát, súkromný sektor, akadémiu, samosprávu s ambíciou urýchliť adopciu týchto technológií, priniesť ich na naše cesty, alebo keď hovoríme o autonómii vo vzduchu, tak do nášho vzdušného priestoru. A nedá sa to urobiť bez toho, aby jednak ľudia, ktorí na tom pracujú, ale potom aj všeobecná verejnosť mala možnosť si to chytiť, sadnúť si do toho alebo vyskúšať. A my sme chceli vlastne predtým, než rozhodneme o tom v tom prvom roku plánovania a štúdie, ktoré sme robili, že čo sem prinesieme, že ako to naozaj reálne je. Lebo PowerPoint znesie všetko, na YouTubeovom videu alebo teraz generované AI nájde všetko, ale tá reálna skúsenosť je naozaj na nezaplatenie. Takže najprv sme boli v Číne, kde sme mali možnosť jazdiť v meste Guangzhou, čo je na juhu Číny, na západ od Hongkongu, v robotickom taxíku, v robotickom autobuse. Mali sme možnosť vidieť v živej prevádzke RoboSweeper, alebo teda to malé zariadenie, ktoré nemá šoféra jedného, ale má všetko to, čo je potrebné k tomu, aby bolo mesto čisté. Potom sme sa presunuli do Hangzhou, čo je na západ od Šangaja. Je to také v podstate Silicon Valley Číny, kde sme videli v priamom prenose, priamo v živej premávke nielen robotaxíky, ale hlavne tie hub-to-hub alebo last mile delivery, tie robotické drony. A povedali sme si, OK, tak vieme, ako to funguje. Takisto aj takéto má detské chyby ešte. A vedeli sme na základe toho potom spoločne s našimi partnermi urobiť rozhodnutie, že poďme do toho, poďme to priniesť na Slovensko. Vrátim sa naspäť k tým ambíciám a k cieľom. Jeden z tých cieľov je naozaj transparentne, ale s tou možnosťou toho fyzického kontaktu a živej skúsenosti priniesť obyvateľom Bratislavy a celého Slovenska tieto technológie. Bez toho tá komunikácia je virtuálna, nevieme pracovať s emóciami, prirodzenými emóciami strachu z nového. To bol dôvod, prečo sme tam boli, a nie aby sme o tom pekne rozprávali v rozhovore, ako je tento, ale hlavne, aby sme vedeli nastaviť tie piloty bezpečne a krok za krokom, tak aby splnili svoj účel. Na jednej strane máte pripravené nejaké autonómne vozidlá rôzneho typu, ktoré by tu mohli či už toto leto alebo neskôr jazdiť. Ako to vlastne funguje legislatívne v tomto prípade? Povedzme si, mali sme video s Christianom Kratochvílom, ktorý rozprával o tom, ako bol jazdiť vlastne v Nemecku s autonómnou Teslou, ešte tzv. FSD Supervised, k tomu sa dostaneme za chvíľku. A medzi tým som mal možnosť zažiť to už aj ja s kolegom a bol to, že fantastický zážitok, ale teda legislatíva tam zatiaľ funguje v tých krajinách, kde to je povolené, tak to funguje na individuálnych povoleniach na konkrétne vozidlá. Ako sme na tom na Slovensku? Môžeme teoreticky to isté spraviť dnes na Slovensku? Začne najprv tým FSDčkom. Keď som si pred viac ako 2 rokmi kupoval model Y, tak som sa ťa vtedy pýtal, že či si k tomu doplatím FSDčko. A jeden z dôvodov nebol ten hlavný, než by som si ho nekúpil, ale jeden z tých dôvodov bolo, wow, bolo by úžasné mať FSDčko a vedieť vlastne sadnúť do toho auta a nechať ho na diaľnici, nech ma vezie, nech sa môžem venovať iným veciam. To tu zatiaľ dnes nemáme. A v podstate, ak to berieme vlastne z toho pohľadu, že sedím síce za volantom, ale nedržím ho, tak dnes v podstate máme iba niekoľko miest v Európe, kde to možné je. Mercedes má takto povolenie na vybraných diaľniciach v Nemecku. Tesla v podstate spolupracuje s regulátorom v Holandsku, kde tieto veci môžu využívať, a potom je to naozaj na takéto demo ukážky a podobne, ale nie je to plošné. A ten dôvod je legitímny a to je nastaviť to prostredie a tie pravidlá tak, aby všetci, ktorí sa účastnia cestnej premávky, boli naozaj bezpečí a vedeli predvídať, vedeli očakávať, čo sa deje. My sa o tom rozprávali, že v podstate jeden z futurológov, Ray Kurzweil, je vlastne taký človek, ktorý predpovedá už 40 rokov, čo sa stane s technológiami, a v podstate na 86% sa naplnili jeho predpovede.
Jedna z predpovedí, tých 14%, ktoré sa nenaplnili, bolo to, že on predpovedal autonómne vozidlá, že budú bežnou súčasťou nášho života v roku 2009 a nie je to tak. Napriek tomu, že tá technológia v podstate už bola do istej miery pripravená, neuveriac o tom, kde je dnes, ale ten hlavný bottleneck, alebo tá prekážka, ktorá je naozaj legislatíva a regulácia. A ono to má niekoľko rozmerov. Akože prvý rozmer je vôbec mať štandard, ktorý je naozaj že, plošný a globálny, pretože všetky firmy, ktoré vyrábajú osobné autá, hovoríme o robotaxíkoch alebo autobusy, tak používajú do veľkej miery, a teraz nechcem povedať, je to 90 alebo 99% štandard, kdekoľvek sa predáva. Teda okrem toho, že či je volant na pravej alebo na ľavej strane. Ale v podstate jeho rozmery, rozostup kolies, pravidlá alebo teda podmienky technické, ktoré musí to auto spĺňať v rámci bezpečnosti, asistenčných služieb a ďalších vecí, je niečo, čo sa tvorí na úrovni OSN. Nie je to ani Európska únia, nie je to Čína, nie je to Rusko, nie je to Spojené štáty, ktoré to diktujú. A v podstate v rámci OSN existuje pracovná skupina, alebo teda organizácia, ktorá má na starosti práve hľadanie zhody a dohodnutie sa vlastne spoločných štandardov cestnej premávky a štandardov vozidiel na celej planete. Z týchto vecí potom vychádzajú jednotlivé krajiny a regióny. U nás je smerodajné vlastne to, čo je v smernici a v legislatíve Európskej únie, ktorú tak či tak tieto vlastne pravidlá alebo smernice schvaľuje okrem parlamentu predtým Rada ministrov alebo premiérov. Ale potom vlastne každá krajina by si mala tieto európske normy preniesť do svojej legislatívy. A tam už hovoríme o tej takej skutočne mravenčej práci jednotlivých kľúčových stakeholderov alebo hráčov o tom, že ak teraz hovoríme o autonómii a autonómnych vozidlách na ceste, tak ktorého zákonu sa to týka? Je to cestný zákon, ktorý má v gestii ministerstvo dopravy, alebo je to zákon o cestnej premávke, čo má v gestii ministerstvo vnútra? Ak hovoríme o komunikáciách, tak vlastne máme tam správcov infraštruktúry, či už je to Slovenská správa ciest, alebo je to diaľničná spoločnosť, alebo sú to samosprávy a tak ďalej. To všetko vlastne je tá legislatíva, ktorá je. A teraz akože dám otázku. Ja mám 53 rokov, to znamená, keď som robil vodičák, o autonómii sme nepočuli. A bol som rád, keď som mal posilovač riadenia a mohol vlastne akože jazdiť tam, kde som chcel. Vtedy ešte nevedeli. Klimatizácia prišla predtým. To je level 0. Hej. Level 1 je v podstate akože prvé základné asistenčné služby, ktoré prišli s tými novšími modelmi, čo je v podstate upozorňovanie na vzdialenosť alebo ukazovanie vlastne, alebo signalizácia mŕtvého uhla a podobné veci. Level 2 už sú pokročilé asistenčné služby, ktoré nám vedia pomôcť či už adaptívnym tempomatom alebo zaparkovaním na nejaké miesto a podobne. To je, čo máme dnes na cestách. Samozrejme, že automobilky sa predbiehajú, aby teda k tomu ešte dali nejaký ďalší šperk, ale stále hovoríme o level 2 alebo úrovni 2 autonómie. Level 5 je naozaj autonómia, ktorá nemá vodiča, nemá volant, to auto má všetko, čo k tomu potrebuje mať, to znamená dostatok senzorov, či už sú to kamery, alebo sú to iné senzory, lidary, radary a tak ďalej, na to, aby poznala kontext toho okolia, kde je. Má najazdené milióny a milióny kilometrov, má vytrenovaný model na to, aby vedel reagovať na všetky 99,9999% prípadov a odvezie ťa z miesta A do miesta B. Level 3 je v podstate to, o čom hovoríme, keď hovoríme o FSDčku Tesly, alebo to, čo používa Mercedes v rámci Nemecka. To znamená, je to už pokročilá autonómia, ktorá dovoluje mať možnosť vlastne vypustiť volant a dokonca zobrať oči od cesty. Čiže v tom Mercedese alebo v tej Tesla FSD by som vedel legálne, pokiaľ by to bolo povolené, si zobrať Kindle a čítať knihu. Alebo si prečítať vlastne akože e-maily od kolegov bez toho, aby ma pokutoval policajt, ktorý pôjde okolo. Ale stále to nie je vlastne auto, ktoré dokáže úplne jazdiť samo, aj keby to možno dokázalo, ale podľa pravidel tá L3 je na to, aby tam stále bol ten živý vodič, že keď ho upozorní auto, že počúvaj, ideme po diaľnici, doteraz nebolo nič, ale tuto je nejaká dopravná nehoda a potrebujem, aby si prevzal, tak preberieš tú vec. Čiže to je L3 a L5 je tam naozaj tak, že úplne už bez volantu, bez šoféra. To, o čom hovoríme my v rámci testovania a v rámci Elevate, je level 4. A level 4 je v podstate medzikrok medzi tým, že už máme auto, ktoré dokáže jazdiť samo, bez toho, aby za volantom sedel človek. Ja ako pasažier robotaxíka sedím na zadnom sedadle. Ak som v autobuse, tak sedím na sedadlách autobusu, ale v podstate akože nevidím tam živého šoféra. Ale to auto má nastavené komunikačné rozhranie tak, že
vo vzdialenom stredisku je človek, ktorý sedí za kokpitom a vie sledovať od 1 do 6 automobilov, závisí od regulátora, čo povolí, a vie zasiahnuť v čase kritickej situácie, alebo keď si to auto, ten algoritmus nie je istý, tak pingne toho operátora, že počúvať, neviem vyhodnotiť túto vec, čo mám robiť. Hej? Čiže L5, budúcnosť, a ona tu bude, trošku neskôr, ako pán Kurzweil predpovedal, ale bude. L2 je to, čo tu dneska máme. L3 by bolo skvelé, keby sme to mali čo najskôr, aspoň na vybraných cestách, tak ako je to v Nemecku, alebo postupne v Holandsku a tak ďalej. Pretože tie autá sú, a bolo by super, keby vlastne tí ľudia, ktorí zainvestovali do tých aut, mohli fungovať. V Amerike FSD Supervised už existuje. Čiže áno, šofér musí dávať pozor na cestu, musí sedieť v aute, musí dávať pozor, ale to auto naozaj dokáže 99% situácií vyriešiť samé a s prehľadom. Viem si to predstaviť. Ty si to zažil. Ja som to nezažil naživo a teším sa, keď to sem príde. Ale ten prechod k tej level 5 je naozaj v tom objeme asi. A v tom prechodnom období. A tam naozaj, keďže aj náš projekt alebo naša iniciatíva Elevate chce robiť pilotné projekty s maximálnou bezpečnosťou, tak som si povedal, že je to naozaj ten správny spôsob. Aby každé to jedno vozidlo, a jedno, či to bude robotaxík alebo roboautobus s mestským dopravným podnikom, alebo to bude čistič ciest, robosweeper, bude napojený online počas celej prevádzky vlastne na to dohľadové centrum a ten safety driver tam bude k dispozícii. Ako to vidíš s Teslou na Slovensku, alebo ako to vidíš s tou legislatívou prípravou? Lebo teda vieme, že v Holandsku sa tá legislatíva a všetky tie podmienky pripravujú a je to tak, že keď Holandsko definitívne povie, že od dneska môže jazdiť na začiatok to FSD Supervised po Holandsku, tak vieme to my preklopiť jedna k jednej a povedať, že môžeme aj na Slovensku, alebo tam bude treba ešte veľa ďalších krokov? Nemám načítané vlastne akože celú tú legislatívu, ktorú chystajú Holandiania práve pre FSD Supervised, a hovoríme naozaj o tej level 3. Ale z princípu by to malo fungovať tak, že, a to je aj naša ambícia vlastne v rámci toho level 4, že v momente, keď sa nám podarí nastaviť legislatívu najprv na tie pilotné projekty a potom naozaj na škálovanie v rámci širšieho územia miest a mimo miest. Takže túto skúsenosť budeme vedieť vyzdieľať s regulátormi a partnermi v iných krajinách Európskej únie, aby nešli tou dlhou cestou, ale vlastne zobrali to skrátkou. Čiže určite asi dáva zmysel, aby keď Holanďania prídu s tým, že my to máme, tak každá krajina, ktorá chce umožniť práve tú level 3 autonómiu na svojich cestách, tak sa inšpiruje a vlastne využije túto vec. Nie je to automaticky, že keď je to v Holandsku, tak je to impoznuté na to lokálne teritorium iného štátu EÚ. Ale dá sa veľa inšpirovať, dá sa z toho použiť. Áno, akože jedna z vecí, o ktorej sme sa rozprávali pri príprave feasibility štúdie, bolo okrem sústredenia tej energie na L4 alebo level 4 testy, bolo na pozadí vlastne vytvoriť ten priestor, aby pokročilé systémy, či už L2 plus alebo L3 mohli byť využívané. Ono to hlavne takisto súvisí aj s tým, že sme krajina, ktorá stále vyrába na hlavu najviac automobilov na svete a pomôcť automobilkám, ktoré tu vyrábajú autá, mať aj možnosť pilotovať alebo testovať technológie, na ktorých pracujú, a zatiaľ je to naozaj tá L2 plus a L3, tak aby to mohli vlastne akože na naše cesty dávať. To je jeden z momentov. To, že to môže priniesť pridanú hodnotu pre užívateľa, zvýšiť predaje a od používania týchto vecí, to je dané. To je jedna stránka. Musí to byť ale bezpečné. A tam sa dostávame k rozhovorom, ktoré sme mali že veľakrát, a to je, že či tá autonómia je bezpečná alebo nie. Je to také, že veľmi hypotetická otázka, pretože ak by bolo bezpečné jazdenie na cestách človekom, tak nemáme toľko dopravných nehôd, ako máme. To je proste ľudský faktor, ktorý tam je. A on bude vplývať aj na tú zmiešanú dopravu. Preto opatrne a preto krok za krokom budeme tieto veci prinášať na cesty. Ale teda ja ako nedočkavý majiteľ Tesly, kde na jednom aute máme FSDčko práve kvôli tomu, že keby sa Tesla rozhodla dneska to spustiť, tak sme pripravení. Keby Tesla povedala, že OK, chceme to spustiť tak, jak to spustili v iných krajinách zatiaľ ako testovaciu fázu, ale keby Tesla zajtra povedala, že chceme to testovať aj na Slovensku. Sme na tom tak, že vieme Tesle povedať, že áno, od zajtra môžete začať? My sme aj s Teslou mali niekoľko rozhovorov a v podstate v tom predchádzajúcom dieli, keď sme sa rozprávali o tom, že čo je ambíciou Elevate, tak sme hovorili o tom, že našou ambíciou je vytvoriť zo Slovenska sandbox alebo miesto, kde môžu zahraniční investori alebo business partneri prísť, otestovať, zrealizovať tzv. V angličtine je to proof of concept projekt,
ktorý by im slúžil na to, že to potom môžu škálovať v rámci európskeho jednotného trhu alebo v rámci strednej východnej Európy a tá ponuka platí. Pre Teslu alebo pre kohokoľvek. Pravda je taká, že vlastne aj tá feasibility štúdia nám ukázala, že čo musíme spraviť v priebehu nasledujúcich mesiacov, aby sme mali regulačné a legislatívne prostredie nastavené aspoň pre tieto proof of concepty alebo piloty. Robíme na tom, pretože vlastne zásielka tých vozidiel, ktoré dáme do prevádzky v priebehu prvého pol roku, je na ceste a príde práve v tom horizonte apríl-maj. A dovtedy potrebujeme, hovorím o všetkých nás, partnerov iniciatívy Elevate, potrebujeme mať to prostredie, aby bolo čisté, pretože nechceme robiť nič na čierno alebo na dobré slovo. A tým pádom, keď sa vrátim k tvojej otázke, budeme veľmi radi, keď nás osloví firma, ktorá má záujem takéto technológie testovať na Slovensku a potom ich ďalej škálovať. Aj v našej krajine, aj mimo našej krajine. Sme na tieto technológie pripravení. Sme na ceste byť pripravení, je správna odpoveď. Keď my sme zažili vlastne tú jazdu s FSDčkom, s kolegom, tak takisto som ako pasažier, kebyže sa veziem v taxíku, ktorý šoferuje nejaký šofér, tak si poviem, že je to taký postarší, opatrný dôchodca, ktorý proste šoferuje dobre. To auto robilo to, čo malo vtedy, keď malo, púšťalo chodcov na prechode, reagovalo správne a naozaj som mal pocit, že to FSDčko nebola adrenalínová jazda, to bolo presne to, že jednoducho sadnem ráno do auta, idem do práce, tak ma to auto odvezie, ja si zatiaľ vybavím maily, telefonáty a nemusím riešiť, čo je okolo mňa, pretože to auto ma bezpečne odvezie. Aké to bolo pre teba, či už v Amerike alebo v Číne, pocitovo? My sme po prvej jazde zaviedli s kolegami také, že stupnicu od 1 do 5, s tým, že vlastne jednotka je čerstvý absolvent autoškoly a 5 je vlastne akože nadšenec, ktorý driftuje veľmi rád, hej? A robí čokoľvek na tých cestách. A na naše prekvapenie, keď hovoríme o robotaxíku, nie autobuse, to je predsa len väčšie a malo by to jazdiť plynulejšie a naozaj ako ten taxikár pred dôchodkom, tak v Číne sme zažili prípady, že to auto jazdilo v podstate ako 4-hviezdičkový vodič. Hovorili sme v predchádzajúcom dieli, že si to zatrubilo, keď to malo byť. To, že to vidí naozaj, že do veľkej vzdialenosti, keďže to má okrem kamier aj lidar, tak si to vie nájsť a vyzdielal som s tebou niekoľko videí, tak to môžeš vlastne nejakým spôsobom zostrihať. V podstate, keď idem do kruhového objazdu, viem, kam mám ísť, tak vlastne vidím len veci, ktoré sú predo mnou a napríklad aj v tej Tesle tie kamery možno ukážu jedno auto predtým. Hej. Tým, že to má oveľa trošku akože väčšiu viditeľnosť, a tu neporovnám technológie, len skúsenosť hovorím, tak vlastne to auto videlo, že mám sa zaradiť do ľavého pruhu toho kruhača, lebo to bol dvojpruhový, a je tam voľno. Jediné, čo potrebujem urobiť, je urobiť myšičku medzi múrom a autom, ktoré tam je. Mám dostatok priestoru, pretože vidím, akú mám os, vidím, aké mám vzdialenosť. A to auto si proste našlo bez toho, aby trúbilo, bez toho, aby to robilo na drzovku, bez toho, aby dupalo na plyn. Prešlo, lebo vedelo, že nič mu odtiaľ nejde. A zrazu ušetrilo možno 3-4 minúty v tej zápche. Čiže to je, čo sme zažili v Číne. V tých Spojených štátoch som napríklad zažil moment, tiež sme sa o tom rozprávali, a to bolo, že som sedel na tom zadnom sedadle, myslím, že som čítal maily, len som zdvihol hlavu a videl som, že nám naskočila oranžovaná križovatka, my sme boli možno 50-70 metrov od križovatky. A bolo cítiť, že to auto vlastne ubralo z plynu, ale iba na zlomok sekundy, možno sekundu, neviem, ale bolo cítiť, že proste zrazu nejde ťahom a išlo to spomalenia, a v danom momente proste akože znova duplo na plyn a prešlo tou križovatkou. Ja som si uvedomil, keďže vlastne vidíš počas tej jazdy tie dva displeje, jeden väčší, jeden menší, že on vlastne behom toho zlomka sekundy vyhodnotil to, že na obidvoch stranách križovatky z boku stoja auta na červenej, že tam nemá kto vybehnúť vonku. Vedel, kedy nabehne červená, to znamená, že vedel, koľko času má na to, aby prešiel bez toho, aby tá červená bola, keď je v strede tej križovatky, a bezpečne v pohode išiel. Nebol to ten konzervatívny, vidím oranžovú, zastavím, vyhodnotil a išiel. Takže... A tých algoritmov akože určite ako zažijeme viacej, je to naozaj potom o tom nastavení. Čo je dôležité, to je to, čo sme vlastne akože chceli po partneroch, keď sme robili ten globálny výber, aby to bola overená technológia, aby to malo bez nehody minimálne nejaké obdobie a plus milióny kilometrov a zároveň, aby to bolo škálovateľné a stále sa to učilo. Ak sa vám tento podcast páči, dajte nám follow a like. Je to pre nás inšpirácia na vytváranie ďalšieho zaujímavého obsahu.
Keď hovoríš o tej bezpečnosti, ja som bol veľmi príjemne prekvapený tým, ako sa napríklad spravala tá Tesla, lebo my sme na schvál išli do uličiek, do úzkých uličiek, do trošku komplikovanejších vecí. Na schvál som poprosil toho vlastne zamestnanca Tesly, nech s nami prejde to auto, aj komplikovanejšie križovatky a tak. A mňa fascinovalo niekoľko vecí. To, že púšťa chodcov, to si človek tak ako nejak uvedomí, že OK, to, že zobrazuje samozrejme veci okolo, to už sme zvyknutí všetci, lebo to vidíme aj my, čo máme aj toho základného autopilota, tak to tam je. Ale to, čo ma veľmi príjemne prekvapilo, že napríklad mali sme tam po pravej strane stali na zastávke 2 autobusy a ten druhý hodil blinker a to auto proste zastavilo, počkalo, kým vyšiel. Čo bolo veľmi príjemné a to je pravdepodobne veľmi úzko spojené s tým, čo hovoríš ty, že to auto proste vidí viac ako šofér. Že kedykoľvek sme sa blížili do X-kovej križovatky, kde jednoducho musím sledovať správa, musím sledovať situáciu, to bolo vidno, že to auto spomalí, ale normálny šofér, keď prídem do križovatky, či už spomalím alebo zastavím, pozriem sa doľava, doprava a potom idem. A to auto tým, že to vidí všetko simultáne, naraz, tak to spomalilo len tak, aby proste v zlomku sekundy vyhodnotilo, že je to prázdne a pokračovalo ďalej. Čiže reálne na tej križovatke, či to bola pol sekunda alebo sekunda, tak to išlo plynulejšie ako normálny ľudský vodič, ktorý jazdí obozretne. A čo bola ďalšia príjemná vec, čo bolo zase reálne rýchlejšie, ako keby som šoferoval ja alebo nejaký iný šofér. A na schvál sme ho potiahli do slepej uličky, kde sa na konci bolo treba otočiť. A tým, že to auto si radí samé a digitálne, to boli zlomky sekundy. To bolo, že dopredu, dozadu a idem ďalej. To, čo my by sme potrebovali ešte medzi tým manuálne radiť niekde nejako, tak to auto tým, že si to robilo samé, tak to bolo reálne proste o sekundu, 2 rýchlejšie ten manéver, ako keby to robil normálny človek. Takže... Zhodneme sa na tom, že tie technológie sú už ready byť na tých cestách. A či už akože hovoríme teraz o tejto L3, alebo vlastne Tesla s tým FSD v Austine skúša level 4, hej, bez supervised. To je vlastne akože aj tá budúcnosť. Aj to Waymo, aj ten Uber, ktorí behajú po San Francisco alebo po LA, sú v L4 móde zatiaľ. Hej. Ale tá vízia nás čaká. Čiže ty sa pýtal, že vlastne čo sú prekážky alebo čo sú veci legislatívy, sa ešte dostaneme. A prvá základná otázka, ktorú si asi každý by mal položiť, je, technológia je pripravená alebo nie. Tam sa asi zhodneme. Technológia je. Druhá otázka, a to je možno prvá otázka, ktorú ja dostávam, keď sa s niekým rozprávam, sa spýta, čo robíš a na čom robíš, tak je taká, že a my na to máme pripravenú infraštruktúru. A to je zaujímavé, lebo akože aj ja som sa na to pozeral, keď sme to celé dávali dohromady, že čo znamená infraštruktúru, že máme úzke cesty, neviditeľné čiary, značky, ktoré sú a tak ďalej. Mám Teslu, síce mám toho základného autopilota, ale v podstate akože keď na tých pár sekúnd dám ten volant dole, skúšal som Karlovu Ves Devín, kde je úzka cesta, kde čiary niekde sú, niekde nie sú. Absolútne bez problémov vlastne to vedelo zvládať. Hej. Takže je otázka naozaj, že akú infraštruktúru potrebujeme mať. Videl som to v štátoch, v rôznych štvrtiach toho LA alebo v tej Číne. Nevidel som, že by mali nejakú inú infraštruktúru, že proste akože vydlaždené senzormi cesty a tak ďalej. Áno, naozaj dôležité je, aby bolo jasné v pravidlách cestnej premávky, že aké sú pravidlá, lebo tak, ako sa to učíme my v autoškole, tak to auto musíme naučiť takisto. A zároveň, aby neboli nezmyselné značky. A tam sme napríklad... Tam sme na Slovensku. Pri tom projekte vlastne, keďže sme povedali, že od začiatku tá iniciatíva je otvorená, aj keď Savka je zakladajúci člen za akadémiu, tak sme oslovili všetky technické univerzity, tak sme narazili na tým na FEIKE, Fakulta elektrotechniky a informatiky, a FITKE, Fakulta informatiky, ktorí dlhodobo vlastne pracujú na smart mobilite v mestách, smart cities. A oni robili štúdiu vlastne, ktorá ukazovala rôzne časti Slovenska a slovenskej cestnej infraštruktúry, čo je v pohode a kde sú nezmysly, ktoré je potrebné pre autonómiu odstrániť. Bude to treba akože dávať. A teraz nehovorím o takých tých samozrejmostiach, a to je transpozícia európskej legislatívy, že ak máme niekde nejaké obmedzenie, aj križovatka, tak za tou križovatkou mala byť značka, ktorá povie aj vodičovi, nielen autonómnemu autu, či stále platí to obmedzenie alebo končí a tak ďalej. Hovorím o veciach, kde na jednej križovatke je 6 značiek, ktoré sa navzájom vylučujú a sú pre vodiča v jednom aj v druhom pruhu. Hej. Takže to bude treba odstrániť, ale keď to skrátim, ja si myslím, že na pilotné testy a aj na širšie nasadenie vlastne tej L3, L4
sme pripravení. Ako samozrejme bude treba niektoré veci spraviť. Prvá základná vec, ktorá bude vychádzať z regulácie, bude označenie vozidiel. Hej, pretože tak ako človek, ktorý jazdí v autoškole, tak ja ho vidím ako človek, že aha, toto je že autoškola, hej. Netrúbim tak, nie som drzý a tak ďalej. Ale ten človek, keď si sadne do otcovho auta alebo do maminho auta, ten mladý človek, môj syn, keď dostal vodičák, tak mal by tam mať buď Z-ko a v zahraničí sú také, že L-ko, learning, má, že dočasný vodičák a potom si robí ešte ďalšie nejaké testy, alebo practitioner, tak takisto aj to autonómne vozidlo alebo to automatizované by malo mať to označenie, aby všetci šoféri vedeli, že toto je to vozidlo. Nechcem hovoriť auto, lebo to nebudú iba auta, ktoré je bez šoféra a je v tom autonómnom mode, ktoré je v rámci pilotu a potom neskôr v prevádzke. Jedna kvôli prehľadu, jedna kvôli bezpečnosti a jedna kvôli aj trošku zníženiu emócií, lebo zažil som to v Číne s tým doručovacím dronom, že to proste vošlo do stredu križovatky, ktorá bola X-ková, so 6 pruhmi, čiže 3 a 3 pruhy vlastne v každom a ten dron zostal medzi červenou a zelenou stať v strede, hej. Niečo sa pokazilo, ale v podstate tí vodiči to brali, že OK, stane sa. Nebol tam nikto, kto to nabúral, nebol tam nikto, kto nahnevaný vystúpil z toho auta a postrčil ho. Možno je to tými bezpečnostnými kamerami, ktoré ich sledujú, ale ja som pozitivista, ja si myslím, že to tí vodiči chápu a to sa môže stať aj bežnému človeku, ktorému zdochne motor a nevie naštartovať s manuálnou prevodovkou. Takže vozidlá sú na ceste, vieme, čo máme spraviť v rámci legislatívy, aby sme vytvorili ten sandbox, ktorý je. Je to naozaj, že tvrdá práca, alebo akože ono to nie je tak, že príde do showroomu auto, ja dám pol hodinu inštrukcie vodičovi, čo má robiť, ide má zapnúť smerovky a on ide. Musí nastaviť vlastne kompletné veci, vrátane aj kybernetickej bezpečnosti a tak ďalej. Takže držte nám palce, čaká nás intenzívna robota celý rok. A ak na konci vlastne toho roka, okrem toho, že budeme mať vedomosti, prebehne riadny legislatívny proces a nastanú zmeny v príslušných zákonných normách a potom v tých vyhláškach, ktoré sú na to naviazané, tak aby od roku 2027 sme mohli tieto veci postupne zavádzať v širšom kontexte Slovenska, tak budeme si môcť zrobiť takú tú kvačku, že máme splnené. To je zem. Držíme palce a tešíme sa. Ale teda spomínal si, že sa venujete aj príprave celého toho prostredia, nielen teda legislatívy, ale celého toho prostredia aj vo vzduchu. Prenesiem nás ten rok aj niečo dozadu, keď sme akože pripravovali, alebo prišli sme na tú myšlienku, že poďme osloviť partnerov, že či to je životaschopná iniciatíva. A bavili sme sa o tom, OK, tak autonómia vo vzduchu, čo to je? Okrem toho, že asi nejaké aj modely a nejaký Jarvis, ktorý zavolá vlastne robota a ten donesie nákup z potravy niekde. Tak som si povedal, že opäť otázka je, aké technológie to sú, či sú pripravené a či ich vieme vlastne akože použiť jednak na pilotovanie a potom normálne hľadať ten biznis model. Nemyslím len my ako firma, ale ktokoľvek. Či už je to organizácia vo verejnej správe, samospráva alebo komerčné subjekty. A povedali sme si, je opäť smutné, že vlastne akože na tom YouTube nájdeš desiatky príkladov, kedy vlastne drony v Kanade alebo Spojených štátoch na veľkých poliach vlastne pomáhajú poľnohospodárom starať sa o ich rastliny, ktoré tam pestujú. Že vidíš vlastne drony, ktoré prinesú nejakú zásielku človeku, ktorý žije ďaleko od obce a od pošty ako takej. Že vidíš drony, ktoré reálne zachraňujú životy pri požiari alebo pri nejakej katastrofe a tak ďalej. A že tu na Slovensku v podstate nie úplne to môžeme používať. Ja som vychádzal z mojej vlastnej skúsenosti v rámci energetiky, kde práve ako diagnostika alebo aj vlastne kontrola v prípade nejakej nehody len elektrického vedenia, čo sú tisíce kilometrov, sa dá robiť buď fyzicky alebo helikoptérov. Čo sa týka dronov, tak v podstate áno, dron môže ísť, ale v súčasnej legislatíve, keď máš povolené prevádzky tých dronov v takzvanom, volá sa to, že VLOS, to znamená Visual Line of Sight, čiže vlastne akože ten operátor vidí fyzicky na ten dron, aj keď je vzdialený 300 metrov, ak má dobré oči, alebo 500 metrov, keď má ešte lepšie oči, ale v momente, keď ho stratí z dohľadu, lebo je za kopcom alebo za budovou, nemal by ho prevádzkovať. Tak keď má človek prejsť medzi dvoma elektrostanicami, kde je 100 km alebo 120 celé to vedenie a máš tam niekoľko tých vodičov, tak je to proste na nezaplatenie. Nezaplatíš, je to lacnejšie tam dať tú helikoptéru. Jednak lacnejšie a hlavne flexibilnejšie pre organizáciu by bolo, keby vlastne na to vedenie medzi dvoma elektrostanicami ten človek, ktorý je napríklad na elektrostanici v Hornej Ždani, vedel vypustiť ten dron smerom na sever alebo na juh smerom k Luchovciam a ten bez toho, aby ten operátor ho musel ovládať,
tak nájde skrytú závadu, alebo vlastne keď dostane úlohu týchto 10 km mi naskenuje a nájdem vady, ak tam nejaké sú a návrhy na nejakú údržbu, tak to urobí bez neho. Hej. A v podstate ten dron na základe AI alebo zjednodušene povedané termokamery už vie to závisí od toho, že aké senzory používaš, ale napríklad je vec taká, že... Ale vieš ho vybaviť množstvom senzorov. Hej. Tá situácia je napríklad to, že máš naozaj akože nejakú vadu, stane sa nehoda a tam naozaj minúty zohrávajú veľkú rolu, pretože nechceš, aby boli nemocnice alebo dediny vypnuté. Čiže keď pošleš dopredu dron, ktorý nájde, že aha, tak na tomto stožiari a na tomto vedení je napríklad takáto vada, tak v momente, keď to objaví, tak už môže vyraziť vlastne ten údržbár alebo čata údržbárov a idú priamo na to miesto s tými náhradnými dielmi, ktoré tam majú. Šetrí to čas, šetrí to peniaze a tak ďalej. A to je len akože tá elektrizačná sústava. Viem, že distribučné spoločnosti robia piloty, hlavne východoslováci, robia až niekoľko rokov, ale nie je to štandard, ktorý by sa dal použiť naozaj bežne a kritické infraštruktúry máme, že tisíce a tisíce kilometrov, nehovoriac o trakčnom vedení na železniciach. Ale čo je dôležitejšie, keď sme sa o tom bavili, je, že tak dôležitá vec, ako je záchrana ľudského života. Takže predstav si, že si proste niekde v natúre v Tatrách alebo v slovenskom raji, alebo hoci bežíš na poli, alebo na hradzi tuto pri Bratislave a niečo sa ti stane. Ten čas od telefonátu po to, keď príde záchranná služba, čiže je to horská, kde je to jednak terénom a poveternostnými podmienkami alebo na tej hradzi, je nejaký. A teraz si predstav, že by v blízkosti vlastne bol dron, ktorý ti vie doniesť lekárničku. Alebo keď si v tých Tatrách, aby nedošlo k podchladeniu, len obyčajná termodeka. Nehovoriac o defibrilátore, ale to je tiež akože dané na niektoré scenáre sa to dá. Vysielačke, nech si spojení s tou horskou službou. Hej, čiže základná vec, vieme zachraňovať ľudské životy bez toho, aby sme porušili akékoľvek legislatívne nariadenie. Vieme mať súkromný dron na súkromných chatách a hoteloch, ktoré budú plniť tento verejnoprospešný účel. A zistili sme, že tak veľmi nie. Čo je dobré, je, že záchranné zložky majú výnimku z legislatívy, že reálne vedia používať vlastne tie drony. Čiže predstavme si, že som súkromná firma, alebo som napríklad mesto, Vysoké Tatry, ktoré chce mať vlastne fleet dronov, ktoré budú slúžiť jednak na monitoring životného prostredia, alebo teda akože tých turistov, ktoré sú tam, alebo pre účely tej obce mesta, ale v čase, keď sa stane nejaká udalosť, tak vlastne pomôžu tým záchranným zložkám. Napríklad padne lavína, tak v momente vlastne vzlietnú 3-4 drony z docking station vybavené termokamerami a nájdu vlastne kde sú tí ľudia, aký je počet a tak ďalej. Samozrejme je to zložitejšie, lebo niekedy tie termokamery nedokážu, musíš mať pokročilejšie veci a tak ďalej, ale je to obrovská veľká pomoc, keď záchranári vedia ušetriť ten čas, že prídu a vykopú tých ľudí hneď z toho miesta, kde to je. To dnes nevieme urobiť, pokiaľ akože nemáš štatút práve tej záchrannej zložky pod verejnou správou. A to bol ten moment, keď sme si povedali, a poďme niečo spraviť preto, aby sme na základe tej spolupráce vedeli jednak nasadiť tie technológie čo najskôr tam, kde dávajú zmysel. Tá kritická infraštruktúra je jedna vec. O záchrane života sa nemusíme baviť, ale sú ďalšie veci, ako sú poľnohospodári a vlastne používanie či už precízneho dávkovania pesticídov, hnojív alebo postrekov, alebo len monitoring toho celého. Ďalšia vec, ktorá pomôže samosprávam, ktoré majú veľké parky alebo trávnaté plochy veľké, ktoré sú s kríkami a tak ďalej. SAUKA a takisto jedna z našich technických univerzít vyvinuli algoritmus, AI algoritmus, ktorý vlastne spracováva dáta, ktoré zbierajú letecké drony cez kamery. Robia v podstate scanning vrstiev, ktoré sú vlastne pod tým listím alebo trávou a tak ďalej. A keď máš časové snímky, tak v momente, keď vznikne požiar, tak vedia vyhodnotiť nielen podľa smeru vetra a intenzity vetra, že kde sa bude šíriť, ale vedia to spojiť s tými dátami, ktoré majú o tom podloží, ktoré tam je. A tým pádom tým hasičom povedia, toto je predikcia a teraz vy urobíte to rozhodnutie, kde urobíte counterpožiar alebo kde urobíte vlastne ten prvý zásah a tak ďalej. Opäť je to o záchrane života, majetku a tak ďalej. A takto môžeme ísť ďalej a ďalej. Nemyslím si, že na Slovensku budeme vidieť drony doručovať Amazon zásielky tak rýchlo. Ak na to niekto nájde ten biznis model a tú zhodu s tou komunitou, bude to skvelé, akože budeme radi, keď tomu pomôžeme. Je to možno scenár pre iné lokality a iné veci, ale v tom vzduchu je naozaj niekoľko vecí, alebo niekoľko už kľúčových scenárov, ktorým chceme pomôcť. A tá pomoc je práve tým, že budeme vedieť prispôsobiť legislatívu tak, aby tie BV loss, alebo teda
Beyond Visual Sight of Line režim toho dronu mohol byť povolený. Zároveň, aby vlastne to mohlo byť v autonómnom režime, to znamená ten level 4, level 5. A zároveň, aby to vlastne akože splňalo tie veci. Nie je to triviálne, pretože tak, ako je cestný zákon alebo zákon o cestnej premávke, tak v podstate my máme vzdušnú premávku tu istú, nie je 2D, na sever, na juh, na východ, na západ, ale je v podstate 3D. Hej? Máme ešte tú výšku a máme tam vlastne akože dopravné prostriedky, ktoré sú dnes naozaj že, dôsledne regulované a aj predtým, než vzlietnú, ale takisto aj počas tej premávky. Či už vlastne dopravným úradom, leteckou prevádzkou, jednotlivými letiskami a vežami, ktoré majú na starosti jednotlivé letecké zóny. Tie drony budú musieť vlastne byť prevádzkované, koordinované, viditeľné, upozornené a rovnako tak ako lietadlá, pretože tak ako má električka prednosť pred akýmkoľvek vozidlom na ceste, aj mojou Teslou, tak takisto vlastne lietadlá a helikoptery by mali mať prednosť pred dronmi. Teda budú asi výnimky pre záchranárov, ale malo by to tak byť. A to je to, na čom robíme. Ale teraz, keď sa presunieme do teórie o pár rokov dopredu, vieš si teoreticky predstaviť, že by sme vlastne prišli o vodičáky ako také? Ja som bol vo Volve v Göteborgu prvýkrát a jedna z tých hál, kam nás zobrali, boli také dve veľké vozidlá. Malo to 4 kolesa takto, hej? A čo to bolo, to sme zistili až potom neskôr. Ale v podstate nemal si tam volant, nemal si tam ani, že 2+2, 2+3 sedadlá. A bol to koncept elektromobilu. Rozdiel medzi tými dvoma bolo, že ten jeden bol taký, že si tam sedel, mal si veľa priestoru napravo, naľavo, mal si obrovský veľký stôl, kde si mal možnosť vlastne akože premietať na obrazovku, bol to v podstate tvoj virtuálny office, alebo teda mobilný office. A myšlienka za tým bola, že v budúcnosti, ja keď budem chcieť ísť do Košíc autom alebo do Prahy, si budem môcť objednať takýto robotaxi, ktorý je určený na office a ten ma tam odvezie a ja budem telefonovať, pracovať, komunikovať a tak ďalej. Ten druhý bol určený pre človeka, ktorý sa bude chcieť odviesť z Göteborgu do Štokholmu, čo je tak 5,5-6 hodín cesty, cez noc. Takže to bol v podstate veľký displej na obrazovku na film a lehátkový vozeň. Hej? A vtedy som si povedal, že to by bolo aké super. Akože ja rád jazdím, ale akože nemusím, hej. Pretože aj tak väčšinu toho času vlastne akože trávim. Teraz je to lepšie s tým obchvatom Bratislavy, ja bývam v Šamorine. A si predstav, koľko času sme minuli s manželkou, keď sme vozili deti do školy, chodili do roboty a trvalo nám to 1,5 hodiny tam a 1,5 hodiny naspäť. Tí, ktorí budú chcieť, tak sa rozhodnú, že sadnú do taxíka alebo do autobusu, ktorý bude autonómny. Robia to už teraz, keď chodia vlastne autobusom alebo vlakom alebo električkou. Vidím to na mojich deťoch. Majú radi auto, radi jazdia, ale v podstate berú to ako prostriedok, ktorý ich dostane z jedného miesta na druhé. Je možné, že príde generácia, ktorá vlastne ani nebude chcieť šoférovať, hej? Jazdil si na koni? Z tvojich 10 spolužiakov koľko jazdili na koni? Dobrá otázka. Ja to vidím teraz a myslím si, že máme to šťastie, že žijeme v dobe, kedy sme zažili ešte nazvime to dobu možno úplne bez telefónov alebo s analogovými telefónmi až po súčasné telefóny. A zároveň zažili sme dobu, kedy auto bolo vzácnosť a naštartovať to a udržať to pri živote vyžadovalo značnú schopnosť opravovať a riešiť. Až po súčasné elektromobily, ktoré v podstate aj naše Tesly dokážu jazdiť samostatne od momentu, kedy to legislatíva dovolí. Takže sme zažili úžasnú rôznorodosť tých všetkých príležitostí, ktoré sme mali. A v tomto smere áno, je možné. Presne je to o tom, že ja rád jazdím, rád šoferujem, rád si užijem to auto, rád si užijem aj ten výkon, aj to preťaženie, ale to je menej ako 10%. Hej? Zvyšok tých 90% je to, že áno, už chcem, aby sme mali FSDčko, pretože jednoducho tých 25 minút, ktoré idem do roboty, viem straviť aj inak, ako dávať pozor, že kto mi odkiaľ vybehne do cesty. A hlavne vlastne, keď sa pozrieš, že FSDčko je ten prvý krok, ten ďalší krok je, musím to auto vlastniť alebo nemusím. Nehovorím, že aj tá analogia s tými koňmi, že to je niečo, čo tu bude o 5 alebo o 10 rokov. Je akože tá naša generácia, ktorá vyrastala vlastne s tou vôňou toho benzínu a oleja, ťažko bude vzdávať z toho, že ja chcem mať v garáži, akože mám túžbu mať auto typu XY. Nech nerobím inej značky ako Tesla reklamu. Čiže bude to nejakým časom trvať, ale
Okrem tých racionálnych dôvodov individuálnych, typu keď žijem v meste, v konglomerácii, kde je ťažké zaparkovať, tie náklady nie sú iba na to auto, na prevádzku toho auta, ale aj na to parkovanie, keď som v práci alebo v meste, alebo keď som doma. Mimochodom Sydney, keď som žil v Austrálii, má účet za 1,5 hodinové stretnutie aj s príchodom a odchodom od klienta vždy stálo $65. Hej? Takže tam si človek rozmyslí, či chce vlastne cestovať autom alebo hromadnou dopravou alebo taxíkom. Čiže to je jedna vec, ktorá bude. Ale postupne vlastne zistíš, že máš ten čas, ktorý chceš venovať niečomu inému ako tomu, čo vlastne stráviš za tým volantom a času aj peniaze. Ale druhá vec, ktorá bude, že práve pre tú našu generáciu, pre tú transition veľmi dôležitá je porovnanie nákladov. Pokiaľ akože má síce v rámci pasie bude baviť jazdiť robotaxíkom, ale bude ma to stať dvakrát toľko ako vlastniť auto a mať peniaze na parkovanie, veľmi ťažká motivácia. Hej? V momente, keď sa to vyrovná, a to je ten koncept toho abundance s príchodom umelej inteligencie a robotiky a tak ďalej. Pravdepodobne, že sa to nie len vyrovná, ale presne je vidieť, že vlastne aj ten výpočtový výkon stal kedysi toľko, dneska stojí inak. Deto aj auta, prejdeme vlastne k elektromobilite a vyriešime náklady batériek, tak je to lacnejšie aj na údržbu alebo na to TCO ako také. Zmení sa to. Akože je niekoľko faktorov, ktoré sa musia stať. Nie je to takto. A nechcem byť za toho mudráka, ktorý bude hovoriť o tom, to nechám na toho Reja a ostatných futurologov, kedy to bude. Ale myslím si, že trend tomu smeruje. My istým spôsobom žijeme v budúcnosti, tým, že sme mali možnosť si vyskúšať tie autonómne vozidlá. Na druhej strane takisto si pamätám, keď som raz prišiel ku kamošovi na statok a hovorím, vymením 500 koní za jedného. A bolo to krásne zase sa len tak povoziť na koníkovi. Takže možno to bude presne tá situácia, kedy budeme o pár rokov sa naozaj využívať tie robotaxi a všetky ostatné veci ako bežný spôsob dopravy a naozaj si, poviem príklad, zaplatíme jazdu, kde môžeme šoférovať my niekde na nejakom okruhu vymedzenom priestore, lebo človek nejazdí bezpečne, autonómne auto jazdí bezpečne. Lebo veď hovorí sa, že keby boli všetky autá autonómne, tak tá nehodovosť prakticky môže byť nulová. Lebo vždy ten ľudský faktor je náchylnejší na chybu. Áno, to je pravda. Takže uvidíme. Ja som rozmýšľal ešte nad jednou vecou totižto, jak si hovoril ten finančný faktor. Tak v podstate jeden z možných scenárov, ktorý mi napadol v tej súvislosti, lebo veď na Tesla jazdím od 2016. a aj tá v 2016. z začiatku nemala, potom prišiel update, mala autopilota takého veľmi základného. A v podstate už aj vtedy sme mali tie debaty, že čo keď nám zakážu šoferovať. A jedna z teórií, ktorá mi napadla, ktorá je podľa mňa veľmi realistická, jak si povedal, že tie náklady, hej, to môže byť nie o tom, že zakážu nám šoferovať. To môže byť o tom, že jednoducho naozaj, poviem príklad, človek dosahuje 1%, poviem príklad, chybovosti zo 100 a autonómne vozidlá prídu 0,00 niečo a stane sa to, že nie že nám zakážu šoferovať. Šoferujú si, ale havarijné poistenie na autonómne vozidlo stojí toľkoto a keď šoferuje človek, stojí to toľkoto. Ekonomický faktor vybavené. Aj to môže byť jeden zo smerov. A nezabúdajme, že žijeme v krajinách, kde je demokracia, kde sú parlamentné voľby, takže tieto veci sa budú takže postupne evolvovať. Ale ja som optimista, respektíve akože optimista v tom, že budeme vedieť zladiť to fungovanie a koexistenciu medzi technológiami a medzi človekom. Medzi technológiou, človekom, inteligenciou, kde všade sa to môže pohybovať, lebo áno, vieme, kto je človek, je to biologické dvojnohé niečo, čo nám tu behá po planete. Ja narážaš na tretiu vec, ktorá akože nie je úplne v tom hlavnom streame Elevate, a to je popri autonómnych vozidlách, autonómnych lietajúcich dronoch, autonómny humanoidný robot? Na to sa pýtam, lebo veď Tesla má Optima a pracujú na tom. Vy ste v rámci toho projektu vlastne už odprezentovali na Slovensku nejakého humanoidného robota. Tak povedz nám o ňom niečo viacej. Alebo teda kam s tým smerujete, prípadne čo by mohol byť taký, nazvime to taký ten breakthrough v zmysle v tom, že sem smerujeme a možno, poviem príklad, na pošte za prepážkou bude tie doporučené zásielky vydávať robot alebo niečo? Ak hovoríme o humanoidnom robote, tak je to v podstate tretia forma autonómnej fyzickej technológie, ktorá prepája ten digitálny svet s tým fyzickým svetom. A na rozdiel od autonómnych dronov lietajúcich a autonómnych aut, toto berieme ako
stream, ktorému sa budeme venovať paralelne, ale nie s takým nasadením tento rok. Tak či tak to vnímame ako ten tretí form faktor, ktorý tu zmení vlastne spôsob, ako fungujeme, ako žijeme v mestách, v spoločnostiach, vo firmách a tak ďalej. Tej robotike sa nevyhneme. A opäť platí to isté, čo pri tých autách aj pri tých dronoch. Je lepšie to jedenkrát vidieť a šiahnuť si na to a zažiť, ako o tom 10-krát čítať alebo vidieť to na YouTube. Takže kvôli tomu sme vlastne zakúpili prvý humanoidný robot od spoločnosti Unitry, je to čínska firma z Hangzhou. Ten dôvod, prečo to bolo od nich, jednak bol dostupný na dodanie, nebol najlacnejší, ale bol to vlastne jeden z mála robotov, ktorý má otvorenú platformu na programovanie use caseov. Na rozdiel od Optima, ktorý je pod kontrolou a je uzavretý vlastne Teslou, naši robotici vedia vlastne ovládať toho robota, naučiť ho rôznym scenárom. Nie je to jednoduché a to je druhý dôvod, prečo sme ho zakúpili a prečo budeme investovať vlastne do tejto časti. Aby sme sa naučili, čo to znamená vlastne prispôsobiť robota tomu prostrediu, v ktorom môže fungovať a priniesť tú pridanú hodnotu, nielen urobiť show, že aha, ja som reštaurácia, ktorá má robota. A je to ruka v ruke vlastne s tým, čo chceme v tej iniciatíve Elevate urobiť. Dať šancu a priestor aj študentom, aby vlastne si skúšali v rámci ročníkových prác alebo bakaláriek rôzne veci. Naučiť sa pracovať s SDKčkom, čo je vlastne development kit takéhoto robota, čiže je tam za tým Nvidia, Jetson alebo iný počítač, je na nezaplatenie. Dokáže sa učiť akože cez GitHub kód alebo na prednáške niečo, ale keď máš možnosť si to sám nakódiť a potom to vyskúšať vo fyzickom priestore s fyzickým robotom, ktorého chceme dať k dispozícii študentom, s ktorými teraz vlastne komunikujeme, vyskúšaj si, doniesť to, zistiť, aká je realita medzi virtuálnym prostredím a tým robotom, posunie to ďalej. Tí ľudia získajú k tomu vzťah, lásku, to je práve akože ten krok k tomu talent developmentu, ktorý chceme. Zavriem to len tým, že ja neviem povedať, ako nie je futurológ, že či tu budeme mať 10 miliard robotov v roku 2045, ako hovorí Elon Musk, alebo ich tu bude niekoľko miliard alebo stoviek miliónov. Pre Slovensko sú dve dôležité vlastne správy, na ktorých sme sa zhodli ako partneri Elevate. Prvá je, že postupne budú oblasti, kde tí humanoidní roboti budú vedieť dať pridanú hodnotu a pri tých nákladoch, ktoré vidíme ako indikáciu, koľko stojí a porovnáme to s prácou alebo výplatou živého človeka, v práci, ktorú nechce už ten živý človek vykonávať, to dáva zmysel explorovať, nájsť tie veci a pripraviť sa na to. Druhá vec, ktorá je, my dneska máme vlastne časť ekonomiky postavenú na výrobe automobilov, ich finalizácii a takisto máme ekosystém subdodávateľov, kde sú diely. Je to presne tá jemná mechanika a strojarina, ktorá sa používa pri výrobe humanoidných robotov. Ak je pravda, že ten trh bude od 1 do 10 miliard vyrobených humanoidných robotov, tak je to veľmi zaujímavý trh práve pre automobilky a strojárenské firmy, ktoré pôsobia dneska v automobilovom priemysle. Chce byť Slovensko na to pripravené, chce ponúknuť súčasným investorom a partnerom alebo aj budúcim priestor a tú skúsenosť vlastne pracovnej sily a kapacít na to, že prispôsobí alebo rozšíri tú svoju výrobu, určite áno. Bez toho, aby sme sa tomu venovali, bez toho, aby tá verejná mienka vedela, že čo to je, že to nie je tá veľká hala z toho iRobot filmu, ale že to je legitímnou súčasťou našej spoločnosti, sa tam nedostaneme a tomu chceme prispieť zase v tomto roku. Nie úplne s legislatívou a s ďalšími veciami, sme ešte ďaleko, ale aj tam sa dostaneme. Čo to znamená pre pravidlá pohybu humanoidného robota napríklad v nákupnom stredisku? Teším sa na farebnú budúcnosť. A ďakujem, že robíte vlastne v rámci projektu Elevate toto celé de facto možné a posúvate to dopredu. Lebo tak ako ja, keď som prvý raz kúpil Teslu, tak ako ľudia si klepali na čelo a musel som vysvetľovať, že to naozaj funguje, že to auto dá na denné používanie. Teraz to už väčšina vie, už máme tu najťažšiu prácu za sebou. Tak verím tomu, že aj vy ste vlastne priekopníci v tomto smere, že naozaj prinesiete tie autonómne či už roboty, vozidlá. Držte palce, ak dovolíš, tak na konci vlastne by som naozaj, a nie je to, že to mám v zmluve, ale rád poďakoval partnerom, s ktorými sme to Elevate rozbehli, lebo všetko, o čom sme sa rozprávali, má absolútnu zhodu. Čiže je to magistrát mesta Bratislavy alebo ministerstvo dopravy, počnú s pánom ministrom a končia s vlastne jednotlivými ľuďmi na jednotlivých sekciách, alebo Slovenská akadémia vied a Slovenská pošta, bez toho by to nešlo. A som strašne rád, že po tej ceste sme našli či už excelentných právnikov z právnickej fakulty UK, ktorí nám pomáhali pri tej legislatíve, alebo Technické univerzity v Košiciach, v Bratislave, v Žiline.
akože je to veľká vďaka. Je to hlavne veľká vec dokázať prepojiť vlastne firmy a organizácie naprieč celým spektrom. Tu mi robí radosť práve to, že máme spoločnú víziu a spoločnú ambíciu. Nie sú to veci, ktoré sú že na politické rýchle body, sú veci, ktoré sú že long run a pre budúcnosť tejto krajiny, ale tá energia je tam cítiť a pokiaľ akože je táto zhoda, máme veci, keď sa nezhodneme, máme veci, keď hľadáme iné riešenia a tak ďalej, to patrí k životu, ale pokiaľ máme energiu pre jedno spoločné dobro, ktoré chceme urobiť, tak to musí fungovať. Ďakujem za doterajšiu prácu a teším sa na budúce úspechy. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a dúfam, že som prispel malým dielom našim poslucháčom a spolu Teslačom. Počúvali ste podcast Drive Tesla Live. Ak sa vám páčil, dajte nám like, dajte nám odber a tešte sa na ďalších zaujímavých hostí.